Ja vítam pri mikrofóne riaditeľa resocializačného zariadenia Návrat vo Zvolenie, Kráľová. Ahoj. Čauko, Jakub Grančaj. Súhlasíš s nahrávaním ešte takéto? No, jasné, áno. Ja by som sa chcela len opýtať, sme akurát teraz v Návrate u vás a prebiehajú tu veľké rozsiahle rekonštrukcie ešte, alebo už také vlastne finišovacie, dokončovacie práce. Keby si nám možno povedal niečo o tom, ako fungujete, kde sa práve nachádzame, keď už nám ten klient opísal, že sa nachádzame na Lázoch. Je to veľmi príjemne, nádherne, priam až čarovne, vtáčiky tu počuť. Sú tu zvieratá okolo nás? No, sme tak trošku ďalej od centra mesta Zvolen, v Extraviláne, na katastri Dobraniva. Je to skôr už chalupárska oblasť, ako nejaká trvalo obývaná. Ale sme v spojení aj so Zvolenom linkou MHD, takže nie je to úplne že odrezané od sveta. Koľko máte momentálne aktuálnych klientov? No, k dnešnému dňu máme naplnenú kapacitu. Maximálna kapacita nášho zariadenia je 12 klientov. Včera sme prijali posledného 12. klienta, takže aktuálne sme naplnení. Ak sa môžem opýtať na takú úspešnosť liečby v zariadení, ako to vidíš? Sú aj takí, ktorí sa vracajú, alebo... No, čo sa týka úspešnosti nášho resocializačného programu, tak ten sledujeme len pri ukončených klientov. A to je klient, ktorý prejde základné 4 fázy a dostane sa do 5., ktorá už je v podstate taká, nazvime to, že aj dobrovoľná, alebo taká reintegračná fáza, kedy sa ten klient naozaj reálne dostáva do tej spoločnosti. Musí mať vybavené ubytovanie, buď vlastné, alebo ho rodina príjme, a mal by mať vybavenú už aj prácu a v podstate dokázal sa postarať sám o seba už svoj pomocne, bez nejakej výraznejšej pomoci druhých alebo iných organizácií. No a takýchto klientov ako veľa za ten rok neukončí program. Je to tak od 2 do 5. 5 klientov sme mali najviac za jeden rok ukončený. No a títo klienti abstinujú dlhšie ako 2 roky a ako darí sa im a sú úspešní. No a z týchto klientov, čo riadne ukončili program, tak čo viem, tak zrecidivovali 3. No. A bolo ich dosť, no 15 klientov minimálne ukončilo za posledných 5 rokov. Vy ešte potom sledujete aj ich cestu, alebo ste nejak v kontakte potom, ako odídu od vás? Sledujeme tú cestu, a to tak, že oni sami sa nám hlásia, lebo s týmto miestom sú tak trošku lepšie spätí a radi sa sem vracajú, odovzdávajú svoje skúsenosti aj klientom, ktorí sú na začiatku programu, a sme s nimi v kontakte, takže je to také pekné. My sem tiež veľmi radi chodíme, lebo je to také špecifické miesto naozaj, také, kde máme pocit, že sme akoby v nejakej rodine, nejakej naozajstnej teda komunite. A ak by som sa mohla opýtať, ako financujete, alebo ako ste financovaní tu? No, my sme akreditovaný subjekt Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny. Taktiež pravidelne každý rok nás ústredie práce započíta medzi priority. To znamená, že naša kapacita je plne teda využitá ústredím práce, sociálnych vecí a rodiny, a teda ústredie práce si u nás objednáva našu kapacitu a tým pádom nám aj služby za tieto, respektíve prepláca nám opatrenia SPOčky, ktoré my vykonávame s klientami pobytového charakteru, takže sme financovaní priamo z štátneho rozpočtu cez to ústredia práce. A teraz taká možno intimná otázka. Prečo práve takéto zariadenie pre teba? Prečo pre mňa? Že si sa rozhodol, že ideš byť riaditeľom, a možno, že aj ako dlho si riaditeľom, a prečo práve tu? No, tu riaditeľom som od nejakého leta 2018. Predtým som tu vykonával sociálneho pracovníka a predtým som bol sociálnym pracovníkom v ďalších 2 zariadeniach s resocializačným programom. A už od vysokej školy v podstate sa zaoberám sociálnou prácou s klientelou užívateľov drog, harm reduction, terénnou sociálnou prácou, sociálnou kuratelou na úrade práce. Čiže nejak som si vybral túto cestu, lebo chcem pomôcť proste ľuďom, ktorí sú na kraji spoločnosti a
A nie je to taká fancy téma pre spoločnosť. Nie sú to seniory, nie sú to deti, ale sú to ťažké prípady a tam skôr ja vidím svoje uplatnenie a viacej ma to baví, lebo je to väčšia výzva. Aspoň ja vnímam tú sociálnu prácu a keď si predstavíme to spektrum, že aká klientela je v tej sociálnej práci, tak toto mi príde také, že málo kto chce sa trápiť nad niekým, kto možno tú pomoc aktuálne nechce alebo tak. Čiže mne to viacej vyhovuje po tej osobnostnej stránke. Spomínal si, že v tejto oblasti pracuješ už od roku 2018. Že si bol teda už v 2 zariadeniach predtým s resocializačným programom. Sú nejaké tvoje nápady, ktoré by si tak akože vedel predstaviť, že by sa dali možno ešte vylepšiť v tomto smere, v tejto oblasti? No, určite áno. V tomto zariadení to proste vidno, že každý rok robíme niečo iné, niečo novšie a tie také existujúce veci, ktoré fungujú pri tých závislostiach a pri práci so závislostiami, tak ich inovujeme. O nejaké nové nápady. Tento rok sme napríklad postavili workoutové ihrisko. Na otvorenie sme pozvali fyzioterapeuta, aby nám ukázalo, že ako klienti by mali aj so svojím telom cvičiť, ako sa starať o svoje telo, pretože tá telesná schránka je prepojená s tou psychickou. A toto je podľa mňa taká trošku inovácia. A takto si to v podstate my nejakým spôsobom robíme inak po svojom, že si niečo naštudujeme o tom a inšpirujeme sa v zahraničí napríklad. V Českej republike, tam by sme kebyže sa len s Českou republikou inšpirujeme, tak myslím, že by nám to stačilo na Slovensku. No a dá sa robiť aj viac, len na toto naše ihrisko na Kráľovej, keď to takto nazvem, tak nám to proste stačí. Ale kebyže sa chceme posunúť ako v globále, tak do toho by sa museli zapojiť viaceré proste odbory, či už ministerstvo zdravotníctva, náš odbor sociálnych vecí na ministerstve by mohol byť trošku akčnejší a viacej presadiť nejaké veci skrz sociálnej práce ako takej. Stále nie je tá sociálna práca braná za dôležité povolanie v tom spektre spoločnosti. Takže ako je čo zlepšovať, ale ide to malými krokmi. A nejaký taký na záver odkaz, ktorý by si možno zanechal našim poslucháčom, ktorí si vypočujú tento podcast. Možno to bude cieľová skupina teenage, možno to budú dospelí ľudia. Čo by si možno tak akože na záver povedal? Na čo si možno dať pozor? Alebo ako sa inak možno zamyslieť nad vlastným životom a zodpovednosťou zaň? Asi hľadať vnútornú motiváciu a sústrediť sa možno na to, čo nás baví a ísť za svojimi cieľmi. Že proste ísť trošku cez seba. Asi to by som odkázal mladým, perspektívnym sociálnym pracovníkom, psychológom, aby sa vzdelávali. Tak to je celé. Ďakujem veľmi pekne. Vítam pri mikrofóne aj ďalšieho klienta, ďalšieho zariadenia Návrat, Kráľová Zvolen, kde sa stretávame s dospelými klientami. Tak mohol by si sa mi predstaviť a teda povedať, či súhlasíš s nahrávaním? Volám sa Miro a súhlasím s týmto nahrávaním. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa chcela takto možno opýtať na úvod. Chodíme do 4 zariadení, kde sú rôzne vekové kategórie. Tu sa nachádzame vlastne v resocializačnom zariadení Návrat, kde je asi aká tá veková skupina? Viete čo, väčšinou dospelí ľudia od 18 do 50-60, každá veková skupina tu je. Teraz tu máme fakt naozaj aj mladých, aj starších, 50 niečo je najstarší. A sú to vlastne vyslovene len muži? Muži, čisto mužská komunita. Ja by som toto tak aspoň opísala, keďže nemáme kameru, je to taká farma, viac menej, taká... Áno, je to taká farma, máme zvieratá, viac druhov zvierat, staráme sa o zvieratá. Vlastne sme na lázoch, sme v prírode, dosť ďaleko od všetkých možných vlastne miest a tak, je to také oddelené. Máme tu plot
Ale není to jak v base. Takže tak, no, máme zvieratka. Čo práve teraz robíš, Miro? Lupem fazulu, lebo mám platbu, ktorú dostanete za porušenie nejakého chodu resocializačného programu. Ako dlho si tu? Ja ani neviem presne, už to bude to 10 mesiacov, 10, druhýkrát som tu, ale už prvýkrát som sa dostal do tejto istej fázy, takisto asi nejakých 8 mesiacov som urobil a odišiel som s tým, že už som mal dostatočné ego na to, aby som si mohol povedať, že môžem ísť domov, no a tak, a ideme na novo. A myslel si teda, že už môžeš ísť domov, že už si vlastne poradíš, už je to všetko za tebou a čo sa stalo? No vlastne išiel som domov, mal som nejaký rok, kvázi som fungoval vonku a neviem, akože recidíva začala oveľa skôr ako po tom roku, teda po roku nejakého triezveho života, kedy som si nedával drogy a nepil som, tak vlastne došla recidíva na drogy, ale ten život už mi zrecidil ako závislák som už žil dlhšie asi nejakých. Čiže tak, no a mal som ego vysoké tuto v resoci, som si myslel, že všetko zvládnem. No a pravdou je opak, no. tak. To sa stalo. A ak sa môžem opýtať takú otázku, čo ti to dalo, keďže si tu už druhýkrát? Tento resoc? Ja neviem, ja mám problémy od 12 rokov a veľmi skoro som zistil, že som závislý a ja som prešiel veľmi veľa zariadeniami, veľa vecí som vyskúšal, aby som sa nejak dostal alebo postavil tejto závislosti a všetko zlyhávalo. A vlastne tuto som došiel a tu som prvýkrát sa niečo vo mne tak zmenilo, že som si povedal, že nechcem už žiť jak narkoman. No bohužiaľ tá recidíva bola potrebná pre môj terajší vývoj, lebo recidíva je vlastne, je to nejaké také spojenie so závislosťou veľakrát. No a ja neviem opísať, čo mi to tu dalo. Viete, čo mi to tu dalo? Slobodu. Takú neopísateľnú slobodu. Ja som to rozprával jednému chalanovi, že keby ste v prázdnej miestnosti, bez svetla a bez všetkého, ale ja mám príjemne aj tak, že väčšinou ľudia sa necítia v takých miestach príjemne a také niečo som pocítil v sebe. No a preto som sa sem vrátil. Lebo som vedel, že keď to dám poctivo, že keď nebudem robiť myšky a somariny, tak že bude v pohode všetko. Takže tak. A je niečo, čo by si chcel odkázať možno tým von, ktorí sú možno niekedy často veľmi blízko a hazardujú so svojou slobodou a niekedy urobia to nesprávne rozhodnutie, že tesne to nedajú a musia teda niekde nastúpiť. Či už sú to tínedžeri, ako vravíš, máš od 12 rokov, tiež ako skúsenosti asi. Že čo by si odkázal tým deckám von alebo tým dospelákom von? Ja neviem. Že je to veľmi zložitá choroba. Jedno, čo viem, že všetci sme nejak traumatizovaní. Všetci títo ľudia sú traumatizovaní a to by som im odkázal, že proste tá trauma zmenila váš život, že droga je čerešnička na torte, že to není o tej droge, že to je o tom, kto ste a vlastne keď ste traumatizovaný človek, tak snažíte sa nejak obrniť, teda aspoň v mojom prípade, aby ten svet alebo to prežívanie natoľko nebolelo. Teda, tak to by som im odkázal, nech spočúvajú sami seba vnútri, to kým sú, jakí sú. Nezáleží na tom, či ste dieťa, dospelí, ale už keď beriete drogy alebo žijete tento život, tak už viete, aké to je. Viete, že niečo tým zabíjate a kto ešte nevie, tak na to dojde za chvíľku, lebo tým, že mám 9-ročného syna, si uvedomujem, nakoľko môžu byť deti traumatizované a uvedomujem si, koľko v mojom živote zohrala trauma práve z detstva, to, jak sa chovám a že proste tí rodičia si veľakrát neuvedomujú, jak sa správajú ku tým deťom. A ono to není o tom, že ich bíť alebo niečo, nehovorím práve o tom, ale niekedy im vysvetliť to, že čo ich to chovanie, k čomu ich vedie, alebo tie emócie naozaj, aké sú, že ja neviem, že proste môj syn, keď niekoho rozplače, deti a tak sa mu snažím vysvetliť, že ho tu zraňuje a jak sa cíti ten druhý človek nejako vtiahnuť do toho.
A podľa toho, čo ja som dozvedal o svojom živote a tak sú také traumy, čo proste vás nepustia v živote. Ja sa strašne bojím opustenia a držím si pri sebe aj toxických ľudí. Len aby som nebol opustený a to je z detstva. To není, že si to vybudujete niekde v dospelosti. A väčšinou práve tieto traumy, ktoré zažijeme od vlastných rodičov, či vlastne oni to nerobia chcene, nechcene, ale proste sme tak vychovaní, že neplač, čo si jak oni a neviem, u nás na východe, že keď nepiješ si baba somariny a proste určujeme, že ktoré sú chlapčenské a dievčenské farby. Proste keby sa toto nedialo v tom základnom veku, tak ten vývoj by bol určite iný. Tak asi. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas.